Tak ďalší mesiac je za nami, Vianoce a zima pred nami. Opäť čas trošku vás informovať o tom, čo sme robili my projektoví manažeri v uplynulých týždňoch. Začnem tým môjim najväčším projektom Centrom integrovanej zdravotnej starostlivosti, ktorý už sa môže sice zdať, že je ukončený, nakoľko samotná budova je otvorená, fungujú v nej lekári, ale predsa len sú tam ešte nejaké práce, hlavne tie administratívne, ktorým sme sa venovali, alebo teda ja som sa venoval v uplynulých týždňoch. Pripravili sme záverečnú žiadosť o platbu. Veríme, že v blízkej dobe nám teda prídu aj všetky tieto peniaze, ktoré ešte momentálne nemáme refundované. Takisto som pripravil záverečnú monitorovaciu správu a ešte sa venujem komunikácii s lekármi, nakoľko, ako asi sami dobre viete, ešte nie všetky ambulancie sú obsadené, takže snažíme sa všetky ambulancie naplno obsadiť. Radosná správa je, že ak teda sa nič vážne nestane, tak veríme, že ešte tento rok by mal do zdravotného strediska pribudnúť nový gynekológ, pán doktor Pahuli. A verím, že začiatkom budúceho roka by sa mala vrátiť aj pani doktorka Šabová a snáď sa nám podarí získať aj urológa. Toľko k zdravotnému stredisku, respektíve k Centru integrovanej zdravotnej starostlivosti. Ďalšie dva projekty, na ktorých sme začali pracovať, alebo na ktorých stále pracujeme. Jeden z nich je mobilná kompostáreň pre Žarnovicu a okolie, kde je prijímateľom mestský podnik služieb. A tam musím uznať, že tento projekt je trošku v takom spomalenejšom režime. Bohužiaľ sa nám ešte stále nepodarilo oficiálne začať tú realizáciu toho projektu a museli sme požiadať o posun začiatku projektu. A teda veríme, že ak nám to Ministerstvo životného prostredia schváli, tak projekt sa začne uskutočňovať a realizovať začiatkom budúceho roka. Napriek tejto takej možno ťažšej alebo negatívnejšej skúsenosti s týmto projektom aktuálne uvažujeme o tom, že by sme sa pokúsili o získanie ďalších finančných prostriedkov pre mestský podnik služieb. Nakoľko je vonku aktuálne výzva, ktorá ponúka možnosť získať financie na nákup vozidiel a techniky. Takže momentálne v spolupráci s mestským podnikom služieb pripravujeme nejakú špecifikáciu a teda definujeme, čo konkrétne by bolo možné a potrebné financovať a teda začíname prípravu tohto nového projektu. Milí občania, ani sme sa nenazdali a blížia sa najkrajšie sviatky v roku, Vianoce. Dni plné lásky, pokoja a rodinných stretnutí. Aj v meste ste už mohli spozorovať vianočnú výzdobu, ktorá začína navodzovať pravú vianočnú atmosféru, či už je to adventný veniec nachádzajúci sa pri mestskom úrade, alebo onedlho vianočný stromček v parku pri kostole. Tento rok sme si pre vás pripravili vianočnú výzdobu v tradičných farbách červenej a zlatej. Veľmi pekne sa chcem poďakovať Základnej umeleckej škole v Žarnovici, ktorá nám pomohla s maľovaním červených gúl, a Strednej odbornej škole v Žarnovici, ktorá vyrobila drevené ozdoby na vianočný stromček. A aké by to bolo predvianočné obdobie bez obľúbenej trojice Mikuláš, Čert a Aniel? Mesto Žarnovica pozýva všetky deti mesta a jeho prímestských častí, poslušné či neposlušné, v pondelok 6. decembra od 16. hodiny na každoročný príchod Mikuláša. Keďže ho opäť tento rok nemôžeme organizovať tradične v parku pri osvietení vianočného stromčeka, bude Mikuláš so svojimi pomocníkmi prechádzať na kočí s konským povozom ulicami nášho mesta. Atmosféru tiež budú dotvárať príjemné tóny vianočných skladieb. Mikulášsky sprievod vyrazí o 16. hodine z Dolnej ulice spred kultúrneho domu smerom na námestie k vianočnému stromčeku. Odtiaľ sa vyberie Májovou ulicou cez ulicu Martina Kukučína smerom k cintorínu. Tlakovskou ulicou prejde cez ulicu Fraňa Krála až na Bystrickú ulicu smerom na Drevenú dedinu. Podrobné informácie o trase Mikulášskeho sprievodu nájdete na webovej stránke mesta www.žarnovica.sk či na facebookovej stránke OKMŠ Žarnovica. Tam nájdete informácie aj o prebiehajúcej kreatívnej súťaži. Milé deti, tak sa určite zapojte a niečo pekné vytvorte. Vzhľadom na prebiehajúcu pandemickú situáciu môžu nastať zmeny v programe. Určite sledujte všetky aktuálne informácie. Prosíme o dodržiavanie všetkých epidemických usmernení. Tešíme sa na vás.